Milí diváci, vitajte pri najsledovanejších televíznych novinách zo základnej školy Angely Meriči. V dnešných správach uvidíme Deň otvorených dverí, Mikuláš na našej škole, Vianočný bazár, nová relácia zo štúdia Angela, jasličková pobožnosť školského klubu v Kaplnke, Vianočná besiedka v 3. C, o slepom pastierikovi a Vianočná besiedka a zimné tvorivé dielne. Dňa 2.12. sa na našej škole otvorili dvere do Korán pre každého, kto má túžbu nahliadnuť do jej zákučí. Na deň otvorených dverí pozýval budúcich prváčikov takýto pekný plagát. Škôlkári si prezreli celú školu, chceli zistiť, aké je to byť prvákmi a nakoniec sa mohli aj občerstviť. Blížil sviatok svätého Mikuláša, ukázala sa aj štedrosť našich žiakov. Prosili sme ich, aby sa podelili so svojimi spolužiakmi, ktorí nemali toľko sladkostí. Naše sestričky a triedne pani učiteľky zbierali sladké darčeky pre našich žiakov, ktoré sme následne pobalili do 18 balíčkov. Ďakujeme všetkým žiakom, ktorí sa zapojili do našej malej zbierky. Mikuláš prišiel do našej veľkej telocvične, aby nám odovzdal posolstvo lásky, dobra a štedrosti. My sme mu zaspievali, zatancovali, zahrali scénky a bolo nám spolu veselo. Každá trieda si potom odniesla sladkú odmenu. Tento rok sme pred Vianocami organizovali školský Vianočný bazár. Na bazár sme vyrábali výrobky v školskom klube. Všetky výrobky sa úspešne predali. Pred vianočnom čase sa každoročne stretávajú deti zo školského klubu spolu s pani vychovávateľkami v kaplnke našej školy, aby potešili Ježiška svojim vystúpením a aby si ho tak vrili do svojich srdiečok. Spoločnou piesňou na oslavu Pána sme si pripomenuli dôležitosť adventného času. Jednotlivé oddelenia školského klubu so svojimi programom vystúpili pred svojimi kamarátmi a potom, ako býva zvykom, na záver sme si zaspievali už známy kánon Boh je láska. Dvojhlasne a úplne na záver koledu Tichá noc. Tu vám bol spevácky zbor. Všetkým deťom ďakujeme a popriali sme si, aby sme mali Ježiška bližšie k nám, nie len počas tohto vianočného času, ale po celý rok. Zvoní, zvoní, zvonček malý, Vianoce sú pred dverami. Rozvonia celý dom, vianočný je plný stôl. No, takéto vianočné básničky, koledy a scénky odnieli na vianočnej besiedke, ktorú pripravili žiaci z 3. C pre svojich rodičov a blízkych, aby si pripomenuli narodenie Ježiška. Na záver si spoločne popriali pokojné a požehnané vianočné sviatky. Deti z 2. B si aj tento rok pripravili pre svojich rodičov a starých rodičov milé vianočné predstavenie, plné básničiek, koliet a tanca. Na tvorivých dielňach si spolu s rodičmi vytvorili pekné vianočné dekorácie. Počas celého decembra deti z 2. C pracovali na vianočnom predstavení o slepom pastierikovi. Každý mal svoju úlohu, dokonca i rodičia pripravili kostýmy. Deti sa naučili naspamäť texty, piesne a skúšali hrať divadlo.
Pripravili si rekvizity, oheň a malého Ježička v jasličkách a kulisy. Dievčatá namalovali postavy Jozefa a Márie. Všetci pripravili pozvánky pre najbližších sestričky a pani učiteľky a keď prišiel deň premiéry, všetci sa stretli v kaplnke. Tešíme sa na vás v budúcich správach, ale najskôr si ešte vypočujte športové správy. Vítajte pri prvých športových správach. Chceli by sme vás informovať o športe na našej škole. Dnešné vydanie správ uvidíte, ako sa športovalo od septembra do septembra. Na Slávii sa už konal tradičný jesenný beh. Organizoval ho školský klub. Behali všetci od prvákov po štvrtákov. Ako nám prezradila pani vychovávateľka, ide tu pred všetkým o to, aby sa deti hýbali a mali chuť športovať. V októbri sa naši žiaci Vladimír Polakovič a Matúš Babiak zúčastnili súťaže v abeceda futbalistu. Súťaž žonglovaní futbalovou loptou usporiadovalo Centrum voľného času. V kategórii základných škôl sa Vladimír Polakovič umiestnil na 3. mieste. Koncom októbra sa začali hrať majstrovstvá vo futbale. Základné kolo hrali futbalisti našej školy so školami Slovenského učeného tovaristva Jána Botu. Výsledky zápasov vidíte v tabulke. Hoci sme v posledných sekundách zápasu prišli o postup, ďakujeme našim žiakom za výbornú reprezentáciu našej školy. Ako viete, na našej škole funguje štvrtý strelecký krúžok. V stredu 9.11. si zmerali svoje mladé strelecké sily členovia streleckého krúžku na turnaji. Strieľalo sa z 10 metrov na terč so vzduchoviek Slavia na 180 možných bodov. Výsledky aj s počtom nastrieľaných bodov uvidíte v tabulke. Prvé miesto Michal Ranuša, druhé miesto Kristian Jalovec, tretie miesto Pavel Ďurko. Chlapcom prajme dobrú mužku, pevnú ruku a vrajte sústredenie. V piatok 11.11.2011 sa uskutočnil v malej telocvični majstrovstva školy v stolnom tenise. Chlapcov prihlásilo sa 24 hráčov. Hralo v dvoch kategóriách. Kategória A súperili žiaci 9. a 7. ročníka. V kategórii B žiaci 6. a 4. ročníka našej školy. Výsledky uvidíte v tabulke. Chlapcom blahoželáme. Na majstrovstvách okresu Trnava nás budú reprezentovať žiaci Schneider, Benovič, Jablonický, Ruizl. Žiačky 2. stupňa sa rozhodli prijať pozvanie, aby si zmerali sily vo vybíjanej so svojimi protihráčkami z rôznych ročníkov. Nezlakli sa ani tie najmenšie. Zišlo sa teda 5 družstiev. Za každý ročník sa vytvorilo jedno družstvo. Piatačky však o postup bojovali v ročníkovom kole. Postúpila piatace. V turnaji sme odohrali 10 zápasov. Ich úspešnosť si môžete prezrieť v tabulke.
Tešíme sa na vás v ďalších športových správach. Takže keď som Jurovi ukazovala toto. Dorotka. No ale ešte. Koncom októbra sa začali hrať školské majstrovstvá okresu vo veľkom futbale.